Čaute, čaute, Tatárky. Pripravili sme si pre vás nový a ešte lepší podcast, v ktorom sa môžete tešiť na rozhovor s pani učiteľkou Stankovenovou, kde sa dozviete, ako dopadla na konkurze v Lučnici, rozstrelku medzi štvrtákmi a prvákmi, ktorí si o sebe myslia, že zmenia školu. A čo sa deje na našej škole? Maturanti majú konečne po maturite. Volejbalový turnaj, o ktorý bol veľmi veľký záujem, je v plnom prúde. A výlety, ako napríklad zájazd do Talianska či Francúzska tiež. No, zvučka. A teraz môžeme ísť k hlavnej téme. Takže opäť zdravím všetkých poslucháčov. Môžeme začať s naším hlavným segmentom tejto epizódy a to bude teda otázkový rozstrel, nazveme to medzi prvákmi a štvrtákmi. Navrhujem, aby sme sa na začiatok všetci predstavili, takže v časti prvákov máme Jermaine, Samo, Tatiana a Stella. a na strane skúsených štvrtákov Vicky. Andrej Jankura, Peter. a Ondrej Bartoš. Takže navrhujem začať úplne jednoduchou otázkou. Určite ste nad tým už premyšľali. Čo bol pre vás váš najväčší, nazveme to kultúrny šok alebo nejaká drobnosť, ktorá vás tak zaskočila na tejto škole hneď po príchode z 9. ročníka? Tak úplne prvá vec, čo ma napadá, tak je to, že ma učitelia nevodili za ručičku, čo som si myslel, že to tak bude, ale musel som si odvyknúť od toho, od starého systému a viac sa tak odosobniť. Mňa napríklad prekvapilo, že je tu dosť veľa vysokých študentov a čo akože na základke sa nedalo tak povedať, keďže v 9. ročníku sme tam boli jedni z najvyšších. A potom aj to, že každý učiteľ má nejaký ten charakter a spôsob učenia a priznať ten spôsob, že ako vyučujú a ako zladiť s tým, že by som sa to vedel efektívne naučiť a aj to pochopiť a také, aby to bola taká pohodová hodina. Tak určite prvá vec bola, že učitelia žiakom vykajú. To bol absolútny šok. A potom druhá vec bola, že triedy, akože ročníky nemajú kmeňové triedy, ale pohybujú sa po škole. S tými triedami súhlasím, celkom ma to hnevá, že si tašku musím vláčiť všade so sebou. Taktiež ma šokovalo, že vlastne na hodine sme takí, že sami za seba vlastne učiteľ vysvetľuje a či ty už počúvaš, to je tvoj problém, pretože potom na písomke sa to vlastne odzrkadlí. Ja mám otázku na štvrtákov, že ktorý jeden jediný skill zo školy, ktorý by si vybral a použil do reálneho života, ktorý by to bol? Za mňa by to bol premed na hrazde, ktorý som sa naučil fakt dosť dobre aj bez pomoci. Ďakujem za otázku. Ako to tu už bolo spomenuté, nikto sa nestará o to, že či ja počúvam na hodinách alebo nie a musím si to zrobiť sám a vlastne záleží iba odo mňa, že čo dosiahnem a aký prístup zvolím. Takže určite ma to naučilo takej zodpovednosti. Ja si veľmi cením, že mi škola, alebo konkrétne prostredie tejto školy pomohlo sa naučiť, že ako si s nejakým nadriadeným alebo nejakou autoritou vybudovať vzťah a vlastne ma to naučilo si byť viacej vedomý toho, ako ma vnímajú tí nado mnou a vlastne ako tých ľudí dostať na svoju stranu, bez toho, aby som bol nejaký dotieravý. A je to úplne praktická vec, ktorú proste keď človek rozmýšľa nad tým, ako sa správa a čo robí, si to vlastne vie cvičiť každý deň a potom poviem, že o rok, o 2, ani nehovorím, že o 4, proste človek zistí, že aha, ako lepšie ja vlastne viem komunikovať nielen so spolužiakmi a s rovesníkmi, čo sa tak nejak očakáva, ale aj s učiteľom, so šéfom v robote, s riaditeľom, so zástupkyňou a myslím si, že napríklad na vysokej škole neskôr alebo na každom pracovnom pohovore, ktorý v živote bude mať človek alebo v každej robote, kde bude, je to niečo, čo proste je proste dobre mať. No, ja by som povedala, že celkovo akože ma to naučila takú tú disciplínu, že čo sa týka učenia, že aj keď si myslím, že mám toho už veľa a že to proste nezvládnem, tak viem, že to musím zvládnuť a že sa to musím naučiť, že to musím spraviť, takže toto. Mňa to naučili aj hádzať trojky, aj podávať na volejbale. Mňa kotule na príjmačky. Ešte by som možno spomenul to, že keď sa snažím byť kamarát s každým, tak konec koncov skončím tak, že som kamarát s nikým. Tak my keď sme prišli pred 4 rokmi na túto školu, tak 8 ročkári sme mali takú menšiu
tenziu s prvákmi, pretože sme si stále mysleli, že sme o čosi viac a dosť nás to bavilo ich napríklad prebiehať na obede so slovami, že my už sme tu 4 roky na tejto škole, vieme, jak to tu chodí, tak sa chcem spýtať prvákov, či aj oni majú medzi 8-ročkármi nejakú takú menšiu vojnu, žabomyšiu. Toto vôbec nemôžem povedať, práve naopak cítim väčšiu úroveň aj žiakov, aj vlastne komunikácie s nimi, ako to bolo na základnej škole, lebo na základnej škole to bolo čiste o tom, že kto je lepší a kto nie. A teraz cítime tú podporu aj od 8-ročkárov, aj od všetkých, takže tak to je. Fajn toto je to teraz. Ja asi tiež by som nehovoril nejak veľmi o nejakej nadradenosti a tak. Ale proste tak, keď už sme pri tom predbehovaní, tak predbehne sa ten, kto to potrebuje a dúfam, že má na to nejaký dôvod. Čiže, čiže tak. A neviem, akože určite už majú nejaké výhody, keďže sa tam už dlhšie poznajú v tej triede a sú takí možno viac zohratí. Ale tak na to tu sme asi prišli, aby sme sa zase socializovali. Tak za mňa absolútne spolupráca. Nech ide o čokoľvek, proste domáce úlohy, písomky, vždycky tam bola tá spolupráca. A to je asi všetko, čo by som k tomu povedala. Bolo niečo na tejto škole, že keď ste tu prišli a prvýkrát ste to videli alebo spoznali niekoho, tak to bolo také, že wow, že proste preto to som tu prišiel, preto to ma tu osud zavial? No, úprimne bál som sa, aké toto bude, keďže ma strašili tým, že to je stará škola, tak. Ale tým, že tu študovali aj rodičia, tak som vedel, do čoho idem a bol som oboznámený so všetkými okolnostiami, ktoré sa môžu stať a nemôžu. Takže nebol žiadny taký wow efekt, ktorý by ma očaril. Pre mňa taký wow efekt asi bolo určite to, že som z toho vlastne prostredia, kde som každého poznal, prišiel niekde, kde som nepoznal, že úplne nikoho. Že aj keď je taká ako keby tradícia, že polka triedy je skoro ako z Popradu, ale tým, že ja som z Lendaku, čiže som bol sám v triede, ako že nikoho som nepoznal, tak bolo to tiež taká výzva trošku pre mňa, ale tak tým, že som s tým nemal nejaký veľký problém, tak už sa poznám s veľa ľuďmi a fakt je to dosť rozdiel oproti základke, kde si možno každý myslí, že neviem, niekto, tak tu proste tu ľudia nemajú s tebou problém sa ako porozprávať a nové ako priateľstvá vytvoriť a tak. Tak za mňa wow efekt bol určite vlastne ten, že keď sme prišli, tak ako prváci, no vlastne stále sme prváci, ale tie také prvé týždne boli furt o tom, že sme meškali na hodiny, pretože sme sa stratili na chodbách. Jednoducho bol strašne problém nájsť nejakú učebňu. A teraz to akože nie je už problém, lebo sme si na to zvykli, ale keď sme sa to naučili, toľko hodín sme mali zmeškaných. To bolo strašné. To, čo ma prekvapilo, je, že je tu náhodou dosť dobrá školská jedáleň. Podľa mňa oproti našej základke je tá kvalita toho obeda oveľa lepšia. Asi od začiatku školského roka mi nechutili, že 2 jedlá a to za to, že vlastne celý život mi nechutia. Ja musím dodať k Tatiane. Mne trvalo strašne dlho, kým som našiel všetky učebne a zapamätal si. Ja som asi mesiac po tom, čo som prišiel, tak som blúdil a vôbec som nevedel, kam mám ísť. Ale na jednu stranu, čo ma milo prekvapilo, boli automaty. Môžem povedať s hrdosťou, že som asi najlepší strávnik a najviac som im zarobil za ten rok, takže to je fajn. Tak predpokladám, že tie učebne, ktoré ste nevedeli nájsť, boli, že 48, 23 a potom 38 napríklad pri informatike alebo takto, pretože my ako prváci sme tieto učebne vôbec nevedeli nájsť a kým nám vôbec došlo, že je to vlastne na tých medziposchodiach, kým nás tam naviedli učiteľia, tak nám to trvalo, no. Neohúrila vás ani žiadna pani učiteľka alebo pán učiteľ svojou pôvabnou povahou? Ja by som to tak povedal, že na našej škole má veľa učiteľov svoj charakter. Tak teraz pôjdem úplným opačným smerom z predložšej otázky mojej. Ktorá je jedna vec na tejto škole, čo ste sa naučili a v živote to nevyužijete? Za mňa syntax. Mňa tu niekto na tejto škole chcel preučiť z písania grafémy R, L a F. Takže si myslím, že je úplne jedno, ako tieto písmenka píšem a každý bude vedieť prečítať. Za mňa učivo 3. ročníka prírodných vied, keďže sa chystám na vysokú školu ekonomickú. Už som v tom nejaký hlbší význam nevidel, viac menej som si len povedal, že tým prejdem a myslím si, že je to napríklad vec, ktorá sa dá vyzvihnúť na našich učiteľoch
neviem, či si to všimáte aj vy, tí, čo sú vo vyšších ročníkoch určite, že učiteľ si podľa mňa po nejakom roku alebo dvoma s vašou triedou viac menej zatriedi, že niektorí sú tí, ktorí povedzme, že to idú študovať ďalej a niektorí sú tí, ktorí to idú študovať ďalej a ani raz som napríklad nezažil, že mi to ten učiteľ dával nejako pociťovať. Ani raz som cítil, že wow, tak tento učiteľ, táto učiteľka ma nemá rada za to, že ma proste nebaví chémia alebo za to, že sa nechcem učiť fyziku. Ani raz som sa tak necítil. Vždy mi to prišlo, že tí učiteľia to úplne tolerujú. Príde mi, že tí učiteľia na tejto škole nemajú také klapky na očiach, že len jeho predmet je dôležitý a že celá škola je len o nich. Som rád, že tento stereotyp na našej škole vôbec nemáme. No ja som si tiež všimla vlastne, že v tom 3. ročníku už napríklad na takých predmetoch, ako je matematika alebo prírodné vedy, ako Ondrej spomínal, tak vlastne tí učitelia už tak fakt, že rozdelia trošku tú triedu, že sa viac venujú tým, ktorí z toho chcú ísť maturovať a tým druhým dajú samozrejme nejakú prácu, ale není to až tak intenzívne ako tým, ktorí pri tých, ktorí chcú maturovať. Akože jednu vec, kvôli ktorej som tu primárne išiel, a to bola aplikovaná informatika, tak pravdepodobne ju ďalej nevyužijem. A je to aj z toho dôvodu, že to tu bolo také, aké to bolo, s tým, že to bolo na začiatku ešte aj zle odprezentované. Ale čo som si všimol už tak dneska, či už študenti, ktorí sú tam, poprípade učitelia a celkovo je to prezentované inak a je to určite posunuté na vyššiu úroveň a verím, že ešte keď sa na tom popracuje, tak to bude úplne super a tá API bude mať pre žiakov oveľa väčší význam. Čo je podľa vás najlepší reper na našej škole? Keby celá škola mala že rap battle, ktorý študent si myslíte, že by to vyhral? Za mňa 100% pán učiteľ Šmondrk. Podľa mňa by to bola jedna pani upratovačka, ale neviem ju nejak bližšie identifikovať. Asi možno ona. Tak súhlasím so Samom, pretože naozaj áno, je to tá pani upratovačka a nikoho iného takého asi nepoznám. Podľa mňa tu naša dvojca z podcastu, Ondrej s Andrejom. Ja si nemyslím, že by to bolo dôvod nášho podcastu Ondrej s Andrejom, ja si myslím, že by to bol iba Ondrej, kto by rap battle vyhral. Ja si myslím, že by vyhral pán školník, lebo on tak rád rýchlo veľa rozpráva s každým, takže jak upratovačka. Vyhral by som to ja. Podľa mňa by to vyhrala moja kamarátka Ivanka Šmidová z Oktávy B. Vidím na vás, že ste veľmi ambiciózni. Aká je jedna vec, ktorú by ste zmenili na tejto škole k lepšiemu? A posnažite sa o to v najbližších rokoch. Tak, nevyzerám na to, vôbec na to nevyzerám, ale určite väčšie porcie na obede. Keď naša škola bola nejaké zviera, tak aké a prečo? Naša škola by bola holub, pretože ho máme aj na fotke nášho podcastu. Súhlasím so Stelou. Neviem, aké zviera by som dal, ale určite by malo nejaké vlastnosti, že zvonku pôsobí veľmi tak veľko a mohutno, ale minule som si všimol, keď sme boli upratovať a trio, že vlastne vnútri to je celkom kľudné a ani tam veľmi do určitej miery nepočuť hluk z okolia a tak, čiže bolo by to nejaké veľké zviera, ktoré je v svojom vnútri také kľudné asi. Taký veľký pes. Áno, ja súhlasím so Samom. Je to škola, ktorá navonok, myslím si, že v Audi by nemalo stres, ale ako už bol povedané na začiatku, dnuka sú všetci takí chill, si myslím. Čo na tejto škole ste zažili pre vás fakt, že zábavné? Že ste na tom zasmiali, že vás to bavilo, že ste sa potešili, niečo také. Takže s Jerrym sa asi zhodneme, že jedna taká situácia sa stala na jednej hodine, že vlastne jeden náš spolužiak sa už neudržal a tak vlastne on sa pozvracal a tak to dopadlo, že vlastne išli sme celá trieda preč, zostal tam jeden spolužiak s ním a celé to tam ako upratovali a nakoniec odišiel v zelených kraťasoch z telesnej domov a išiel električkou do nemenovanej obce. A vlastne taký malý fun fact, že vonku bolo asi 10 stupňov, ale tak zvládol to. Bohužiaľ, ich zážitku sa asi nič nevyrovná. Ale no, mňa veľmi pobavilo, keď nemenovaný učiteľ na obede ku mne prišiel a povedal, že si dáme súťaž, kto si rýchlejšie napustí vodu. Myslím si, že som vyhrala ja, ale on si myslí, že vyhral on. Tak mňa pobavili určite niektoré dôležité správy, ktoré sa nám minimálne raz do mesiaca prikradnú na EduPage. Niektoré sú fakt, že vážne, ale iné sú teda od nemenovaného učiteľa vždycky na ten istý spôsob. A dôležité nie sú teda. Darovanie krvi. Áno, nie,
Nechcem prísť, bojím sa. Yes, najlepší deň môjho života. Budem pomáhať slabším spolužiakom. Dnes nehlasujem. Ups! Keby ste mali vybrať jedného učiteľa, ktorý by bol výborný v TikToku a prečo? Ja si myslím, že naša pani učiteľka, ktorá sedí v najväčšej učebni v celej škole, by mohla natáčať niečo a ten štýl, ako natáča Daniel Hevier. Také tie doučovania zo slovenčiny a z umenia kultúry. Fakt nemecky si myslím, že by jej to šlo a bol by som jej prvý fanúšik. A kúpil by som si aj jej merch. Ja si myslím, že by to bola jedna pani učiteľka biológie, pretože ona rada tak ide s trendami, takže myslím si, že by robila také tie tanečné TikTok videjka. Taktiež si myslím, že jedna pani učiteľka prírodovedných vied by postovala na jej obľúbenú stránku, a.k.a. bez kriedy, nejaké doučovania. Podľa mňa jedna pani učiteľka, ktorá učí španielský jazyk, tá by mohla teda podľa mňa videa o Španielsku, pretože to, ako ona rozpráva proste o tom Španielsku je absolútne nádherné. No neviem, či z učiteľov, ale podľa mňa pán školník by mal celkom zaujímavé, že také tie na TikToku videá, že niečo stále opravuje a tak, alebo čo sa mu prihodí, podľa mňa má dosť zaujímavý život na tejto škole. A možno ešte pani upratovačky, že keď nájdu niečo také, ale to je skôr také, že už taký, že úplne fakt, že TikTok. Skúšali ste už hádzať z horného poschodia úplne na to posledné, jak sú schody niečo dole? Tak nikdy som nič neskúšala hádzať, ale raz mi tak skoro spadol telefón a nebol by problém, že ten telefón by sa rozbil. Mňa by skôr zaujímalo, ako by to bolelo, keď ti spadne niečo na hlavu, keď stojíš pred automatom. No, je táto škola to, čo ste očakávali v dobrom alebo v zlom, to je jedno? Áno alebo nie? Určite áno. Ja som veľa nečakal, ale naplňuje to moje očakávania. Nie, pretože som žiadne očakávania nemala. Súhlasím s Taňou. Moja skúsenosť na tejto škole je pozitívnejšia, než som očakával, že bude. Ja som sa tu veľmi tešil a som totálne spokojný. Nemal som toľko očakávaní, takže skôr áno. Áno. Otázka z minulého podcastu, prinesem ju aj sem. Kto je podľa vás najlepšie oblečený človek na našej škole? Samozrejme, že ja. Je tu takých ľudí viac a neviem, držím im palce. Pani učiteľka Anna. Tatiana predsa. Podľa mňa Jules. Pre mňa by to bol celkovo Filip Kravčík zo Septimy, ale ak som správne len o teniskách, tak je to asi pán učiteľ Skokan. Ja už sa držím mojej minulej odpovede a je to naša najobľúbenejšia bomboniera Tatiana. Ja si tiež myslím, že to je Táňa, pretože ona je úplne fashion icon na tejto škole, odkedy tu prišla. Ďakujem za toto vyznamenanie. Ešte by som chcela dodať Andrej s tým jeho Lidl oblečením. Toto je pravda. Pravda. Najviac goated štvrták. Samozrejme Andrej. Tak Andrej, Ondrej, potom Matúš. Súhlasím na 100%. Andrej Jankura. Všetci z nášho podcastu. A podľa vás, kto je najviac goated prvák? Mišo Bartoš z Quinty. Ja vraciam požičané Jerimu a tiež si myslím, že Lea Selecká a Zoe Turská. Nina Slivková, my homegirl, šťavnícka strela. A teraz záverečná rozstreľová otázka prichádza od Samuela Halčina. Jedna veta, ktorou by si opísal našu školu. Bodka. Nemyslím si, že je škola, ktorá je taká plná prekvapení a zaujímavých ľudí a tak dobre komunitne prepojená, ako práve naša. Keď budeš ku učiteľom milý, oni ti to vrátia. Cítim sa tu ako Alica v ríši divov. Hádzanie guličiek o radiátor vie byť zabava. Jedna veta, ktorú nám pani učiteľka povedala na začiatku. A to bolo, že nebojte sa, aj vám to ubehne. Ďakujem poslucháčom za vypočutie tejto časti podcastu. Ďakujeme, že tu s nami boli. A lúči sa s vami Samu. Tatiana. Stella. Vicky. Andráš. Ondrej Bartoš. a Jeronimo! A teraz ideme na rozhovor s pani učiteľkou Stankovenovou. Hola amigos and chicos, zdravím všetkých priateľov i nepriateľov nášho Tatarkastu. Moje meno je Andrej Jankura a dnes tu nebudem sám. Je tu so mnou aj dáma plná šarmu, charizmy a smiechu. Po chodbách školy sa pohybuje tak rýchlo, že za ňou ostáva vidieť iba biela šmuha. Neraz bola pristihnutá nežne koketovať so skúmavkou či kadičkou. Vo voľnom čase rada šanti na tanečnom parkete i medzi volejbalovými loptami. Veľkosť nohy 38, vodický preukaz typu B, obľúbená farba zelená, miesto narodenia Poprad. No a za slobodná sa volala Grešáková. Už viete, o koho ide? Áno, máte pravdu, dnes tu so mnou sedí naša pani učiteľka, magistra Julia, alebo ako ju kolegovia nazývajú, Jules Stankovenová. Zdravím vás, krásny dobrý deň. Ahoj.
Tak, začal by som prvou otázkou. Ako ste sa pripravovali na dnešný podcast? Popravde nijako, takže nechala som sa prekvapiť, aké budú otázky. Trošku sa obávam, dúfam, že to zvládneme spolu. Mali ste nejakú artikulačnú rozcvičku, alebo to zvládnete bez? Artikulačná rozcvička bola vlastne vyučovacie hodiny od 1. po 6, takže hádam to stačilo. Hneď by som začal tým, že na tejto škole neučíte dlho, nastúpili ste na ňu spoločne s nami pred 4 rokmi a mňa by zaujímalo, ako vyzeral váš profesný život pred tým rokom 2022. Čo ste robili, kde ste pracovali, ako to bolo? Máš pravdu, nastúpila som tu spolu s vami, takže toto je môj 4. rok na tejto škole. A rok predtým, ako som nastúpila sem, som učila na základnej škole v Poprade a konkrétne predmety chemiu, fyziku a techniku. Ešte predtým som bola na materskej, no a predtým môj profesný život, keďže chcete počuť, tak som pracovala v laboratóriách klinickej biochemie v Poprade. A kvôli čomu ste sa rozhodli prejsť z toho laboratória sem medzi žiakov do školy? Mám 3 deti, takže som zvažovala aj to, že nájsť si také zamestnanie, aby som všetko stíhali popri tých deťoch, aj prácu, aj teda školu, krúžky a tak ďalej. A toto mi prišlo ako dobrá voľba, nakoľko som študovala učiteľstvo na vysokej škole. Pamätám si, že keď sme boli ešte vlastne prváci a pracovali sme spolu na záhrade, ktorá je vonku. Áno, tú záhradu sme zrobili ja a pani učiteľka Stankovenová aj Šmondrková. Tak ste si neboli úplne istá, či tu chcete zostať, alebo ako to ešte s vami vlastne bude, pretože ste tu boli vlastne iba na skúšku ten prvý rok. Tak čo vás presvedčilo tu ostať, alebo čo sa vám tu páči na tejto škole? Čo ste si tu obľúbili? Ono je to tak, že nie, že ja som si nebola istá, ale keď dostane človek zmluvu iba na jeden rok, tak nevie, čo bude potom nasledovať. Takže som nevedela, či tu ostávam, neostávam. Každopádne ja som chcela ostať, pretože toto prostredie sa mi veľmi páči. Páčite sa mi vy, mladí ľudia, ktorí ste plní energie a tú energiu prenášate aj na nás, na učiteľov. Toto je veľmi pozitívne na tejto práci. Je to rozdiel oproti tomu pracovať niekde zatvorený v laboratóriu, no so skúmavkami. A keby ste mali urobiť nejaké rýchle porovnanie základnej školy, pracovali ste na letnej a gymnázium, stredná škola, v čom sú najväčšie rozdiely? Na základnej škole ide viac o výchovný proces, v rámci toho výchovno-vzdelávacieho procesu a na tej strednej škole mi to príde viac vzdelávací proces. Takže dá sa povedať, že na základnej škole nejaké problémy s detiskami ste museli riešiť na dennej báze. Detiska? No, nie sú to detiska? Nie. Tak s detičkami. Žiaci. Áno, sú výchovné problémy viac ako na takejto výberovej škole. Predsa gymnázium, to hádam ide. A stal sa vám na tej základnej škole nejaký bizár, že čo sa týka správania nejakých žiakov? Bizár. Stalo sa, ale nebudem to rozprávať náhlas, pretože to bolo nedobré niečo. My vás na tejto škole poznáme najmä ako učiteľku chémie a biológie, ale ja o vás viem, že predtým, ako ste vlastne išli študovať pedagogiku na vysokej škole, ste sa pohrávali aj s trošku iným zameraním. A aké to bolo? No, mne sa vždy páčila medicína. To bol ako môj zámer ísť to študovať, ale počas vysokej školy ma veľmi nadchli technické smery. Čiže normálne som potom neskôr zvažovala, či som sa nemala inak orientovať v živote a teda ísť študovať stavbarinu. Stavbarinu a možno nejakú architektúru, alebo čo v tej stavbarine? Architektúra si nie, ale skôr v rámci nejakých projektov v zmysle stavby vedúci alebo nejaký statik alebo niečo, kde je viac možno matematiky trošku, to ma bavilo. Vy ste veľmi dobrá v matematike? Nie som veľmi dobrá. Vy ste sa doučili. Kedysi to bolo lepšie, ako je to teraz. Takže nemáte problémy so svojimi deťmi robiť matematické úlohy nejaké, hej? S vlastnými? Hej. Nemám. Aj tuto, keď mám v škole nejaké problémy, lebo už som pozabudala, tak sa opýtam kolegyn, ktoré učia matiku a potom mi to zapne a spomeniem si, že... Wow, to je krásne. Teraz by som sa presunul ku vášmu voľnému času. Určite máte mnoho záľub a patrí medzi tie tanec? Jednoznačne. Tak môžeme sa tomu chvíľočku povenovať. Aké druhy tanca alebo akým druhom tancov ste sa už venovali? Čo máte v kostiach?
kostiach mám. Od malička sa venujem tancu, teraz už menej, keďže môj pohybový aparát už mi nedovoľuje až v takej miere, ale úplne od malička najprv to bol folklór, potom to bol klasický moderný balet, rôzne iné scénické tance, jazz a tak ďalej. Potom som sa naspäť vrátila k folklóru a keď som s folklórom skončila v takej aktívnej forme, tak som sa dala na iné štýly, takže začala som latinskoamerickými, kde som sa naučila základy latinskoamerických tancov a ešte mi chýba taký street dance. Toto neovládam. Street dance? A pole dance ste už robili? Nie, ale chceli sme sa prihlásiť na to s kamarátkou, ale ja keď som to videla, tak to nie je asi pre mňa. Na to musíte mať pevnú hornú časť tela a ja nemám také pevné ruky. Aj ruky, no. No. Keď sme už boli pri tom folklore, tomu ste sa venovali asi najdlhšie však. A akými všetkými folklórnymi súbormi ste prešli? Viacerými. Takže môj domovský súbor, keď nerátam detské súbory, tak vlastne vo Vagonári som pôsobila. Potom som pôsobila v Bratislave vo folklórnom súbore Karpaty. A chvíľku som vlastne pôsobila aj v Lučnici, kde som ale nebola dlho, pretože som bola stará pre nich. Ja iba pripomeniem, že Lučnica je najúspešnejší a najväčší folklórny súbor na Slovensku a je jednoducho neskutočne pre mňa fascinujúce, že naša pani učiteľka tancovala v top špičke Slovenska. Dobre, ale zase cítite sa tak? Top špička Slovenska. Bola som prijatá, prešla som konkurzom. A potom vlastne sme mali spoločné tréningy, učili sme sa tie tance a tak ďalej. No a potom sa robili ešte sita, kde ešte vyhadzovali nejakých členov a mňa vyhodili, takže... takže držme sa pri zemi. A dokonca o tanečniciach z Lučnice aj pesnička, takže vlastne de facto možno je napísaná aj pre vás, nie? No, môžeme sa tak tváriť, že? Teraz opäť trošku prehúpnem do toho školského života. Vy zdierate kabinet s ohromnou strelou tejto školy. Je to naozaj sympatická pani, ktorú máme naozaj všetci veľmi radi. Aké to bolo, keď ste sa s ňou prvýkrát stretli v tom vašom zdieranom kabinete? Bolo to trošku bizarné, alebo máte na to dobré spomienky? Aké to bolo? Nemám na to nejaké zvláštne nepríjemné spomienky alebo niečo také, alebo bizarné. Nie, ja beriem kolegov takých, akí sú. Myslím si, že som taký nekonfliktný typ človeka a to je aj dôvod, prečo vychádzame s pani doktorkou Kabirovou dobre. No, takže my si to pekne spolu nažívame v našom kabinete. Dobre, opýtam sa takú filozofickejšiu otázku. Keby bol vedomostný fight všetkých biologikárov a biologičkáriek na tejto škole, kto by vyhral? Iba z biológie? Hej. Odpovedať? Ale asi pani doktorka Kabírová má najväčšie skúsenosti a najviac je zbehla v tomto, takže sleduje aj rôzne podcasty, aj štúdie rôzne a tak ďalej, takže naozaj je v tom zbehla. Dobre, ďakujem. Teraz sa presuniem k otázkam, ktoré sú kladené študentmi, sprostredkované cezo mňa. Tou prvou je, že s akou najväčšou skúmavkou ste už pracovali? Skúmavky celkovo nie sú až také veľké, pretože aby sa dali uchopiť do ruky a manipulovať a dali sa vložiť do stojana na skúmavky. A neviem, videl si niekedy nejaký... Je odmerný valec skúmavka? Nie, odmerný valec nie je skúmavka. Nie je to zväčšená skúmavka? Nie. Skúmavka je inak ukončená. Odmerný valec vlastne je okalibrovaný, čiže vieme v ňom odmerať objem. Sice aj niektoré skúmavky môžu byť okalibrované, ale... Naražate na tie veľké odmerné valce, ktoré tam máme? Nie, ja naražam. Tak dajte mi nejakú centimetra, že koľko mala byť najväčšia skúmavka, ktorú si držali v ruke? Nie, veľké, neviem, možno také 15 cm. S väčšou som nepracovala. Odmerné valce áno, boli aj veľké, alebo nejaké Erlenmeyerové banky. Môžete nám prosím povedať definíciu Erlenmeyerovej banky? Erlenmeyerová banka je po slovensky Kužeľová banka. Takto. Ďalšou otázkou je, ako ďaleko viete hodiť oštepom? Niečo ste počuli o tom oštepe? No, ja som počul hodne veci o vás, preto sa na ten oštep pýtam. Neviem, je to už dávno, takže neviem, koľko by som dnes hodila, ale od katedry do 4. radu by som dohodila oštepom. Dobre, a ako vy máte vlastne spoločnú minulosť s oštepom? Čo to je za skrytá hantírka?
A žiadna skrytá, tak ako vy chodíte na rôzne súťaže, tak aj ja ako stredoškolačka som chodila na atletické súťaže. No a tam sa... A vaša domena bola hod oštepom? Nie, beh a skok do výšky. Toto ja som chodila skakať do výšky. A beh ste skôr šprinterka alebo dlhé vzdialenosti? Šprinterka. A to bolo dávno. Takže pred 20 rokmi by ste ma v šprinte predbehli, alebo... Asi nie, teba asi nie. Tak to je to iné, dievča a chlapec. Chlapci predsa sú výkonnejší a ty si športovec. Predstavte si modelovú situáciu, že ste na tejto škole vy o 22 rokov mladšia. Do akej kamarátskej skupiny alebo friend group by ste sa zapojili? Že vy učíte dosť veľa tried, máte nejaký prehľad, že kto s kým, ako kto vám tak, že imponuje, že wow, tieto dievčatá, títo chlapci, s nimi by som byla bandu. Veľmi ťažká otázka. Môžete premýšľať, mi to Veľmi ťažká otázka, lebo ja vás síce poznám, ale nie z tejto strany. Nesedíme spolu, nekecáme, že neviem, aký ste, aké máte priority a tak ďalej. Inak vás vnímame my, učitelia, keď od tej katedry tam vás sledujeme. Takže... Tak ale vy ste teraz v tejto modelovej situácii o 22 rokov mladšia, tak predstavte si, že kto vám tak imponuje vizorovo, vizuálne, neviem, správaním. Nikdy som sa nad tým nezamyslela, takže to by som si musela dlho premietať v hlave, že kto mi tak imponuje vizuálne a správaním. Naozaj neviem, ale som z 8 ročiek a mám blízko k týmto ľuďom, 8-ročkárom, lebo ich viem pochopiť. Keď chodíte tak dlho do jednej triedy spolu, takáto partia. Tiež som chodila na 8-ročné gymnázium. Ale nie na Dominika Tatarku, je tak? Nie na Dominika Tatarku. Ku konkurencii. Áno. Vnímate nejakú tenziu medzi Tatarkou a Kukučinkou, tie nejaké žabomyšie vojny, ktoré tu sú, či ide to úplne okolo vás? Ako trošku to vnímam, ale príde mi to také absurdné niekedy, taká tá rivalita, že mohli by to byť viac také súdržnejšie skupiny. A čím to je, že napríklad aj Brenišín, aj Stankovenová, absolventi gymnázia Kukučínova sa uchýlia na pracovnú pozíciu na Tatárke? Čím sme lepší? Čím sme si vás zaslúžili? No, nielen my. Pani doktorka Kabirová, pani magistra Ganadíková, takisto je z Kukučinky. Takže je tu veľa učiteľov, ktorí končili tam na Kukučinke. No tak kedysi tu v Poprade boli iba 2 gymnázia. Tatárku a kedysi Popradské nábrežie. A Popradské nábrežie bola staršia škola, to bolo, že starý Gimpel a nový Gimpel. Takže tí šikovní študenti sa potom rozdelili medzi tieto 2 školy. Neviem na to, že prečo som sa tu uchvíľala. Hľadala som si zamestnanie a tu bola voľná pracovná príležitosť, tak som to využila. Koľko tu ešte budete pracovať? Ak by to bolo na mne, tak dlho. Neplánujete nejaký odchod? Neplánujem. Odnímajúc Filipa Strelu, ktorý je profi tanečník, s kým ste si najlepšie na Stužkových zakrepčili? No, s tebou. Povedzte to radšej celým menom, nech ľudia vedia. S Andrejom Jankurom. Ďakujem pekne. A s Filipom som netancovala. A keď to Filip počúva, tak stále, keď ho vidím, kde si na vystúpeniach tancovať, lebo chodím na tie vystúpenia do Zušky, moje synovia tam hrajú na hudobné nástroje, tak stále mi tak napadne, s tým Filipom by som si rada zatancovala. Tak Filip Strela, ak toto počúva, že to slova do bitky si myslím. Možno nevedel, že tančíte. Dosť to skrývate. Kedy ste naposledy prišli v latinskoamerických šatách do školy? Alebo oblečená v kroji. No, zvažovala som napríklad. Viem, že na matúri chodia v krojoch a mám doma zo pár krojov. Príďte, prosím. Oblečiem, tak keď bude taká, že nie že jediná sama, ale keď nás bude viac, prídem v kroji. Tak požičajte aj Ľudke Šmodrkovej kroj a budete tam obidve. Dobre, presúvam sa k záverečnej rubrike. Ja vám budem dávať otázky a vy na nich budete musieť odpovedať nepravdou. Rozumieme si? Že mám klamať. Nehovoriť pravdu. Zvládnem to? Dobre. Snáď áno. Ako sa voláte? Anna. Ako sa voláte, meno a priezvisko? Anna Biela. H2O? Amoniak. Doplňte, bývam v okrese? Šumava. Šumava nie je okres. Mám klamať, nie? Mám klamať. Najmenej obľúbený kolega? Lukáš Adamec. Nie je váš kolega. Ale však mám klamať, čiže...
Počkaj, mám akože z reálnych kolegov No. najmenej obľúbený, Áno. čiže najobľúbenejší kolega. Moc ste to rozpýtali. Že som si to uvedomila. Nemám najobľúbenejšieho kolegu. Takže... Tak najobľúbenejší kolega, nepravda? Najobľúbenejší kolega? Ani takého nemám. Ak mám klamať. Ak mám klamať. Ste dobrá šoférka? Nie. Viete, že hráme hru o nepravdu. Dobre. Myslím si, že sme na konci. Chceli by ste sa prihovoriť niekomu v podcaste? Chcela by som sa prihovoriť všetkým poslucháčom, ktorí počúvajú, aby oslovili aj ďalších svojich kamarátov, aby tento podcast mohol sa postupne rozširovať a stával sa populárnym a nielen na našej škole možno, ale aj na iných školách, tam, kde študenti majú záujem o štúdium na našej škole, aby sa takto zoznamovali s našimi študentmi a s pomermi na našej škole. Ďakujem. Takže s kým by ste pred 20 rokmi chodili z našej školy? A ty si na to nezabudol. Takže kto vie, ten vie. Asi. A ja vám teda ďakujem za počúvanie dnešného dielu podcastu. Dnes tu so mnou bola pani učiteľka Stankovenová a ja sa volám Andrej Jankura. Pekný deň. Pekný deň. A na záver si môžeme dať záver. Vidíme sa v septembri. Nie, počujeme. Tak počujeme. Ideme ďalej.